CubeNest ponúka bezdrôtovú magnetickú nabíjačku 3 v 1 kompatibilnú s MagSafe na súčasné nabíjanie dvoch zariadení a hodiniek Apple Watch. Nabíjačka podporuje rýchle nabíjanie pre Apple Watch 7, 8 a 9 generácie a modely Apple Watch Ultra a Ultra 2. Nabíjačka je kompaktná a prenosná a umožňuje otočenie o 350 stupňov na výšku alebo na šírku. Nabíjačka s nízkym ťažiskom a protišmikovou podložkou má silný magnet a po úplnom nabití sa automaticky vypne. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alzabox vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alzaboxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.